to tu, čo vidíte. Nemá sa o nič spoločné, fakt, verte mi. Máme tu výhľadku, Špeciálneho hostia, ktorý si po hodinu vymýšľal meno a na nič neprišiel. Čo to? Ja si tu robím taký perimeter ako vždycky. Nie, veľmi zlý perimeter, veľmi zlý perimeter. Ogrebil lekárničky! Denis je náš kamoš a kamoši sa stretávajú pri rôznych príležitostiach. Keď chcú spolu piť, keď si niečo chcúš... Viete, o čom hovorím. Alebo proste, keď chcú dačo natočiť, no. Možno budeme natáčať nejaký masívny let's play s ním. Pál mi tu jebu do vzduchu. Vytri zo zeme. Tak to vyzerá, keď má zem ejakuláciu. Tak ja už viem! My nie sme nafetovaní. My sme SpongeBob SquarePants. Kto žije v ananosu nad nemoží? SpongeBob SquarePants! Na úroveň, že fíha, a nie na úroveň kurva. Také bočik udený. Proste fakt. Kozy! Som to práve odkopol. Ja mám nápad. Ktorý sme svoju brokovať. A zdraví ako hepa. Ako ryba. Teraz sa skôr cítim ako ryba, ale to je jedno. Sám. V tej teplote určite sa to tam všetko pári pod pazuchou na prirodzení, viete čo myslím. Kurvený had, ktorý je vo vzduchu, nemá tu čo robiť. La warpka. Kurňa! Uvidíme sa pri ďalšej časti, no a dovtedy do...